Marigor a nedáte nám na vás číslo. Také súkromné, že by sme vám zavolali. Ty si 159. Robíme žúr v Trnave a nechceme tam mestských policajtov. Aké je to číslo? 159. 159. Inak my sa s Igorom poznáme od malička, je z Trnavy. Zakladal mestskú policiu v Trnave. Už v škôlke ti dával papuče. To je výborný chod. To je výborný chod. Výborný. Skvelý chod. To je fóroka. Ráno, veľmi pekne, máme papuče. Je to jedna z činností, ktoré samozrejme robím, ale je veľmi mylná. Konkrétne ja už vo funkcii som vláda riešil. Potom to už nič nemusíš. To je presne. Španielskú čižmičku. Ale vidíš, vláda, kam to dotiahol? A ty... A pritom pozor, on mi papuču naozaj dával. Vážne? Porozprávaj o tom, ako si ma naháňal. Lebo si nechcel platiť parkovné. A čo, dohodli ste sa nejakom? V rámci toho, že obidva sme celebrity z Trnavy, tak áno. Výborné. Čiže bolo to dohromadne, som ho uplatil. Nie, ale odtedy Vlado zle neparkoval. Naozaj, že ten dohovor mal ten áno, efekt. Dohovor mal efekt. Nie, ale ja som v tomto zmysle, som naozaj, že veľmi poctivý človek. Lebo nechcem robiť zle mojim kamarátom, ale no, lebo by sme to museli aj tak ukecávať, potom ty by si to musel ukecávať niekde inde a na čo toto. Ty si robil dokonca stanovy pre mestských policajtov, také tie celoslovenské, že kam sa to až posunulo? Stanový tábor dokonca. Ono sa to posúva v rámci legislatívy stále dopredu. Podľa toho, aká je legislatíva, tak nám narastajú právomoci a samozrejme, viac môžem pomáhať tomu občanovi alebo tým bežným ľuďom na uliciach, lebo našou prvoradou je pomáhať a chrániť tak, ako majú štátny, ale povinnosťou je ochrana osôb, života, majetku občanov miest. Niekedy sa im hovorili, že černí šerifovia. Áno, aj černí šerifovia. V čiernych uniformách, už sa to samozrejme celé zmenilo. Všade ich je nedostatok. Prečo? Je to vec financií samospráv, tak hovorí sa, že taká polícia, aký je primátor. To znamená, ak primátorovi záleží na tom, aby ten verejný poriadok, čo je jedna z prvých úloh v tom meste fungoval, tak je silná mestská polícia, toľko má ľudí, takú má techniku, vybavenie a tak si plní aj svoje úlohy. A stáva sa, že sú aj niekedy takí zábavní, že úplne dostanú klienta? Tak určite pri tej práci s tými ľuďmi sa stane všeličo. Hovorí sa, že v Piešťanoch, Lámu, Barle, u nás v Trnave, že chutíme chodiť na vozíčku, lebo stalo sa, všimla si hliadka človeka, ktorý na Trojičom námestí žobral a mal pritom pod dekou špinové topánky. Tak ako ho chceli teda na tom vozíčku odtiahnuť na službu, tak vyskočil a ďakoval, že zázrak utekal. Takže je Lurdy. Trnava úplné Lurdy. Chutné miesto. Z tých najkrajších príbehov, ktoré mám, to sme spolu slúžili Trnavský jarmok, to je vlastne robota non-stop. 24 hodín, 3 dní v kuse ťaháme Trnavský jarmok, je to jeden z najväčších, najkrajších jarmokov na Slovensku. A po takých 14 hodinách služby prišiel na stalú službu pán veľce rozhorčený, veľce urazený, veľce dotknutý s tou predvolánkou na ten priestupok príslušný. Hodil to na tú stalú službu tomu veliteľovi a ako čo s to vôbec dovolujeme, čo on chce vedieť, čo spravil. A ten môj veliteľ sa takto zobral, pozrel na ňoho, vypýtal si občiansky, pozrel na ňoho, hovorí, v treťom diele ste zabil Vinetua. Jak sa volal? Pán Santer. Pán Igor Keleši, náčelník mestskej policie.